Ahojte, som Martin Batoprsty a väčšina z vás ma už asi pozná z posledných dní z médií. Tí, čo ma poznáte osobne, viete, aký som a viete, že pracujem pre ľudí, bojujem proti developerom, podporujem šport, občianske združenia a som úplne normálny manžel, otec, sused, kolega a občan. V prvom rade by som chcel poďakovať všetkým ľuďom za podporu. Boli vás stovky, vrátane známych osobností, politikov, športovcov, umelcov či úplne neznámych ľudí. Úprimne ďakujem a vážim si to. Celé Slovensko bolo svedkom útoku na moju osobu, ktorý pripomínal temné obdobie mečiarizmu a zneužívanie spravodajských služieb na politické účely. A tak sa kandidát s nezmyselným číslom 103 stal hlavnou politickou témou vo všetkých slovenských médiách, ktoré úplne odignorovali minulosť či súčasnosť všetkých politických strán a ich špičiek. Zrazu sa neriešili kauzy ako Kompa, CT, rôzne tety a maséry, faktúry pol na pol, účtovníctvo u babky, či roky otvorené kauzy ako Gorila, Sasanka a mnoho ďalších. Zdravotníctvo a školstvo doslova kolabuje a najväčším problémom Slovenska sú nejaké fotky 10 rokov staré, ktoré nikdy neboli nikde zverejnené a dostať tak nemohli jedine štátne spravodajské služby. Komu tak veľmi vadím a prečo? Že ma museli spravodajské služby úplne znemožniť a spoločensky odpísať. Vďaka tejto operácii som už dnes nezamestnaný, s manželkou na materskej a s 2 malými deťmi. Nie som jediný. Viacerí ľudia už prišli o zamestnanie a ich rodinní príslušníci sa potýkajú s problémami v práci. Ak vám toto niečo pripomína, tak áno, sú to praktiky EŠTB z obdobia najtvrdšej totality. Je zaujímavé, že anonymné blogy plné údajne, možno, že vraj, sú relevantný zdroj pre médiá a nikoho netrápi, že určitá skupina, pravdepodobne napojená na štátny aparát, roky zbiera osobné údaje, fotografie a informácie o občanoch tohto štátu. Môžete si byť istí, že podobné informácie a osobné fotografie majú na každého z vás a závisí len od toho, komu počas života skrížite cestu alebo akej mocenskej inštitúcii vstúpite na odlak. A aj vy sa objavíte na nejakom anonymnom webe, ktorý bude cez médiá použitý proti vám. Vo svojich občianskych aktivitách nepolavím. S každým z vás som ochotný komunikovať a prípadne sa osobne stretnúť, porozprávať sa a posunúť Slovensko spoločne ďalej. Som Martin Batoprsty a nehanbím sa za to.